Už od čtvrtka čerí paradajky strapcové len euro 29. Kuracie horné alebo dolné sehná iba 2,69 za kilogram. Kunín polotučné mlieko len 49 centov a len do nedele jedinečná ponuka, aká tu ešte nebola. 250 gramové balenie Alesto pražených pistácií so zľavou až 56% na druhé balenie. Cena jedného 250 gramového balenia Alesto pražených pistácií neuveriteľných 2,99 pri kúpe dvoch balení z Lidl plus aplikáciou. Iba do nedele vo vašom Lidli. Lidl, správna voľba.